Aktuálne sa nachádzame v Kolumbuse, pred kamerou mám Sabinu Plavákovú. Sabina, my od teba očakávame len víťazstvo, absolútne víťazstvo. Čo ty na to? Tak keby to tak dopadlo, bola by som určite najspokojnejšia, pretože to je tohto ročný cieľ pro karta a uvidíme, čo bude. Akej forme sa aktuálne? Ja som ťa videl v lietadle len oblečenú, videl som ťa na hoteli len oblečenú. Tak myslím si, že som určite stiahnutejšia, nasvedčuje tomu aj váha. Mám asi, no respektíve z domu som odchádzala o 2 kg ľahšie ako minulý rok, takže na podiu celkovo to bude možno aj o 3 kg ľahšie ako minulý rok, tak to bolo aj plánované, aby som bola suchšia, aby to bolo ostrejšie. Ja som spokojná a uvidíme ešte, čo to spraví zajtra. Robím to celé inak ako minulý rok, takže uvidíme zajtra na semifinálovom podiu. Pro kartu získala len absolútna víťazka. Nebola by jednoduchšia cesta kašľať na Ameriku, počkať si na Diamond Cup, tam sú dve karty? Nebola. Pre mňa je Amerika zaujímavá a motivačná a ja potrebujem tú motiváciu, aby som sa pripravila. Touto súťažou som sa pripravila na túto sezónu a už to len potiahnem ďalej. V prípade, že to nevyjde, ja verím, že vyjde, ale ak by to nevyšlo v Kolumbuse, čo ďalej? Ďalej by som sa sústredila na majstrovstvá Európy. V podstate Slovensko by som išla taká, ako budem, a ten cieľ by boli vlastne majstrovstvá Európy, kde tiež je možné cez absolútku získať pro kartu. Tak my ti držíme palce, ja verím, že tú kartu získáš, verím, že vyhraješ kategóriu a budeš sa byť o to absolútne prvenstvo a že vyhraješ, tak ako to bolo pred rokom, to druhé miesto bolo veľmi tesné, teraz by to mohlo byť veľmi tesné víťazstvo napríklad. Čo ty na to? Bola by som veľmi spokojná a hlavne by to bolo asi za tú jeseň možno aj trochu taká odplata pre mňa. Takže uvidíme, dúfam, že sa podarí. Držíme palce, ďakujem pekne.